Takže čaute, ja vás vítam u tohto videa. Toto video bude z hry Madden NFL Mobile. Je to hra, ktorá sa dá zdarma stiahnuť na obchod Play. A nič vám vlastne nevysvetlím, lebo len sa pustíme rovno do hry. Keď dáte 5 lajkov alebo viac, tak vysvetlím, dám ďalší diel a povysvetľujem vám všetko. A teraz sa môžeme ísť pustiť do hry. Ja som Chicago Bears, vedľa je Washington Redskins. Môžeme sa pustiť do hry. Pôjdeme do útoku. Tak, môžeme ísť. Môj pes čučí na pelechu. Nie? To je jedno. Tak, môžeme sa pustiť do hry. A voilà. Redskins sú silní súperi. Pokiaľ pozeráte americký futbal, ja iba niekedy, samozrejme. Keď mám voľno alebo čas. Redskins sú silní súperi, takže vážne to bude ťažké. A môžeme sa rovno pustiť do hry, už sme aj v hre. Dobre, prebíjame sa výborne. Prebili sme sa na 30 yardov skoro. A dáme short pass. Tak. Sudfeld je môj quarterback a tam voľný. A výborne, dostali sme sa do first downu. Sice som to nečakal, trošku to vyzeralo, ako keby išiel padnúť. Teda ako keby, no, padnúť išiel, ale ja som sa zamotal. Škoda. Dali nám sak, nevadí. Obrana trošku zaspinkala. Tak. Uííí. Výborne. Joj, ja som si myslel, že bežíme. Tak, dáme znovu short pass, lebo to je také najvýhodnejšie, by som povedal. Teraz bežia iba 3 alebo 4, ale neviem. Výborne, voľný je úplne sám. Prebili sme sa tam, neprebili, ale dobre sme sa dostali. Tak, dáme znovu short pass a dáme toto. Tak, musíme si nájsť nejakého voľného hráča, ale tuto sa na nás zľava rúti niekto. Výborne. Škoda toho. Dobre, Bell. Tento hráč taký obrovský sa volá Bell. Ja ho poznám podľa toho, že je taký obrovský. A dostali sme sa výborne až na hranice 4 yardy od endzóny. Ale nesmú zaspať naši útočníci alebo obrancovia, alebo čo sú to. Aby sa na nás nevyrútili, treba zľava ako predtým. Dáme short pass, nebudeme kopať. Ja to skúsim. Tak, musím si vyhľadať voľného hráča. Tam, poď, výborne. Musíte mať na to dobrý pohľad, a keďže ja mám mobil a nie tablet, takže to ide ľahšie. Lebo síce na tablete to je väčšie a vidíte to lepšie, ale sú od seba ďalej a musíte furt potom sledovať. A na mobile je nevýhoda, že je to malé. A tým pádom, počkáte, neviem vám to vysvetlím, len tohto sundám. Tak, krásne na 20 yardoch. Tým pádom sa na to zle kliká a často sa stane, že ani klikám a nehodí tam tú loptu alebo šišku, či čo to je, a sundajú ma. Výborne, odhadli sme teraz, čo idú urobiť. Teraz sme odhadli, čo idú urobiť. Toto dáme, to bude veľmi výhodné. Maponga, lebo pôjdeme na nich. Tak to nebude ani také výhodné. Tak som sa pomýlil. Nevadí, stáva sa. Chybička sa zbloudila. Prečo oni behajú? Však im to ide dobre, ten beh. To muselo boleť. To vyzeralo, ako keby som mu zlomil nohu. Alebo mu strčil nohu do huby. Ne, dostal sa. Škoda. Ježiš, skoro mi teraz spadol mobil. Tak dáme man coverage. Zas to neviem vysloviť. Natáčam to už 3. raz, ale stále cez iný program, lebo
to proste neišlo. No, teraz som to posral. Proste to neišlo. Cez jeden to bolo strašne rozmazané, neišlo to. Cez druhý som mal zlá FPS-ka, strašne to sekalo, neviem prečo. Pozeral som všelijaké, či to funguje alebo nie. Výborne, teraz som odhadol, že určite nepôjde hádzať hneď, preto som odišiel od svojho hráča. Áno, bolo to preto, ne preto, lebo som nevedel, kde mám stať. No výborne, to som síce neurobila ani ja, ale nevadí. Má tretí down, to znamená, že má ešte 8 yardov, to je dosť ďaleko. Na to, že sa takto posunú, tak plus minus ďalších 5. Výborne, dobre, to nám vyšlo. Odrazili sme tú loptu preč. A teraz ideme asi do útoku. Káčer do nás. Bude kopať? Čo mu dáva? Však to nedokopne. To nemá šancu. No good. Mohol som to chytiť, ale neviem prečo. Dáme toto. Ukážem vám, ktorý je môj najlepší hráč, len ho musím nájsť a voľného. Výborne. Presne tak, on sa vie odpútať od hráča. Vidíte? Dnes mi získal first down a dvoch zložil, ani nevie ako. Tak, dáme si znovu toto, čo mi pípa. Dobre. Nič, to len, že Barcelona hrá. Tak. Musíme nájsť voľného hráča, ale musíme ísť preč. Stoj! Škoda, skoro to ustal. Dvaja obrovsky sa na ňo zavesili a on to aj tak prežil. Nevadí, teraz musíme odkopávať, lebo prvé 2/3 odkopávali oni, tak teraz musíme odkopávať. Pim, tak to sa trošku laglo, vidíte, o tom to som hovoril, ale ani to tak nelaguje. Ne. Ale to padlo ešte do ihriska, to čo je? Ajaj. To padlo ešte do ihriska, že? Až potom to padlo von. Povedzte tým blbým rozhodcom. Áno, netancuj tu s tými rukami. Ty ksicht špatný. Tvoje ruky sú jak paličky. Ešte môžem natočiť aj na mobil aj Fifu, keby ste chceli. Výborne, odhadol som to nádherne. Teda odhadli sme to nádherne. Tak teda pokiaľ dáte tých 5 lajkov alebo viac, budem veľmi šťastný a natočím, to pre mňa znamená, že sa vám to páčilo a natočím ďalšie video, dobre, nedostal sa do 3. roundu, natočím ďalšie video a mimochodom, to modré je odkiaľ začínajú a to žlté kam sa musia dostať, aby mali first down, no a first down znamená, že keď majú 3 pokusy, potom musia odkopnúť loptu, alebo ten jeden pokus si skúsiť, ale pri tom jednom pokuse, keď stratia, keď to nezvládnu, neprejdú cez tú čiaru, to znamená, že tam, kde skončili, tak tam musia, jak sa tomu hovorí, tam musia tú loptu dať tomu súperovi. Pochopili sme sa, lebo ja som vážne nepochopil, čo som práve povedal, tak dúfam, že vy áno, a keď nie, tak pardon. Sa trošku posuniem. No. Bim, čo je, však som ho sundal. Však jak takto môže preliezť, to sa nedá, čo to je? Spider-Man. Oni mi dávajú falošné identity, čo to trepem. Spider-Man. Dum, boom. Dobre sme to zvládli. Výborne. Tak. Natáčame už 9 minút, takže za chvíľku to ukončím. Po tomto zápase samozrejme, nevymytnem to v polke zápasu. Výborne, dali sme ho dole. Neviem ani ako trošku. Ale dali. Má 17 yardov dozadu, to má zlé, toto ne, tomu nevíde. Ešte by mohol nejaký ten yard stratiť. Výborne, zachytili sme ho.
Výborne sme to urodili. My sme to urodili, diváci. Alebo divák, ja neviem. To je jedno. Teraz dáme špeciál tým a posunieme sa dozadu. To sú idioti, zase to idú kopať. Na čo to kopú z 50 metrov však? Ja môžem niekto 50 metrov takto dokopnúť, keď nedokopli zo 40. No, fumble, čo to trepem. To je, keď vyrazia mu loptu z ruky trebárs, keď beží. Keď napíšte si do komentárov, či chcete vidieť aj ránovú hru, alebo nie. Lebo ja používam iba tieto short passy väčšinou používam iba tieto short passy. Poď, idem a ja si vypýtam loptu. Poď, vypýtam si loptu. Idem. Idem. Dal som to. Nedal. A dal som to, dobre. Výborne, dali sme to. A použijem znovu short pass, lebo ma to baví. Ale dúfam, že to aj vás baví a zaujíma. A musíme si teraz počkať pekne na voľného hráča. Nemáme voľného, držte to. Tam je. Dostaň sa tam, ja ti verím ti. Je to tam, však tam padol. Ajaj. Škoda, nevadí. Dobre sme to zahrali. Asi je slepý, lebo tam padol skorej, než dopadol treba s kolenom na zem. No, poď, daj ho dole, výborne sme to zvládli. Dáme menko, ne, to neviem vyslovať, lebo sa zase pomýlim. Tak, teraz by som si mal držať asi svojho hráča, že? Či? Skúsim to, budem si držať svojho hráča, nebudem, na čo si ho budem držať. Mal som vyšprintovať. Tak. Blitz. Budem si držať svojho hráča, alebo nie? Jaj, škoda toho. To sa im podarilo, ale stále som tu ja, stále som tady ja, stále. Ej, dobre. Vyklonili sme tú loptu zo smeru, teda aspoň myslím. Aspoň dúfam. Takže tento si bude strážiť hráča. Alias ja si budem strážiť hráča. Výborne sme to zvládli. A teraz by som rád napadol trošku ich. Chcel by som skúsiť sak. Ojojoj, to sa im nepodarilo. Ešte im aj padla lopta. Takže nič nezískali. Výborne. Cúvame dozadu. Teda ja cúvam dozadu. Vy nemusíte. Keď nechcete. Tam ja sa tam postavím dozadu, lebo sa mi chce. Vidíte? Toto by som nestihol tú loptu. No do prdele. Vidí von z ihriska. Chvála Bohu. Ešte, že tak. Dáme znovu pasy, lebo mňa takéto pasy bavia. Ide mi to. Nehovorím, že vždycky. Poď. Je otočený chrbtom, poď, ideš. Poď, daj mu. Výborne. Poď. Nenechaj sa sundať. Toto je ten môj najlepší hráč. Toto. Vidíte, aký je rýchly? Im upláchol, jak sa hovorí. Poludovečky. Dám ešte aj jedno. Dám im 22 bodov. Veríte mi? Neveríte, lebo ja si verím. Musím počkať trošku. Nejakého... Nie, ty choď preč. Ajaj, neuvoľnili sa mi teraz. Nevadí, pre nás to nič neznamená, keďže oni toto majú 1 sekundu, nevedia čo urobiť. Keď nemajú ani jeden bod. Viete, jak som hovoril, že to je ťažký super? To som aj minulé video, čo som natáčala, nefungovalo, mi hovoril o týmu Green Bay Packers a aj tak a vyhral som. Čo je divné, keďže hrám za Chicago Bears. No, a týmto by som sa s vami chcel rozlúčiť. A majte sa. Počkajte. O prdele. Majte sa fajn.